bless you today. Ahojte, toto je medzi riadkami číslo 10 a ako vidíte za mnou, nachádzame sa v areáli najväčšieho slovenského festivalu Pohoda. Práve teraz je nedeľa ráno a tu sa koná veľký rituál, ktorý je každoročný a volá sa Vítanie slnka. Predtým, než budeme hovoriť o pohode, sa ale musíme vrátiť na chvíľku do Štrasburgu. Je to totiž to už 25 rokov, čo Slovensko pristúpilo k Európskemu dohovoru o ľudských právach a teda sa stalo plnoprávnym členom Rady Európy. A pri tejto príležitosti prišiel do Štrasburgu aj premiér, odhalovala sa jedna busta, aj hviezda na chodníku, a teda koho to bola busta a čo to bolo za hviezdu, to sa teraz dozviete. Jedna vec, o ktorej som toho ešte moc nepovedal a pritom tu točím jedno video za druhým, je táto budova. Budova parlamentného zhromaždenia Rady Európy. A myslím, že určite stojí za to, aby sme si o nej povedali niečo viac. Ako vidíte za mnou, hlavná konštrukcia celej tejto krásnej budovy je drevená. Sú to obrovské, lepené, drevené oblúky, ktoré v rôznych častiach budovy vidíte rôznym spôsobom a len tušíte, že niekde nad vami to celé dáva zmysel a celé je to pospájané, ale krásne to celé dohromady hrá a tá budova tým vydáva úplne úžasnú energiu, lebo ste v zásade v drevenej, obrovskej, krásnej stavbe. A na rozdiel od mnohých iných stavieb podobných, ktoré pôsobia chladným takým administratívnym dojmom, tak táto budova je vyslovene, dalo by sa povedať, až taká hrejúca. A je to hlavne vďaka materiálom, ktoré boli na tejto budove použité. Ako vidno, nemusí byť všetko iba z betónu a železa a skla. Krásne veľké budovy sa dajú už desiatky rokov stavať aj z dreva a ja pevne dúfam, že ich čoraz viac budeme vidieť aj na Slovensku. In 3 days on the 30th of June 2018 we will commemorate the 25th anniversary of the Slovak Republic's accession to the Council of Europe, the oldest international organization on the European continent. Protection of the rights of persons belonging to national minorities is a topic of particular importance for Slovakia. Tak pravdepodobne do jeho programu zahrnieme aj návštevu Spišského hradu ako úspešného príbehu, pretože ako hovoril pán generálny tajomník o tom, že v tejto komunite sú problémy, vedia všetci. Ale o tých pozitívnych príkladoch vie málo kto a preto aj on osobne chce prispieť k tomu, aby sme tie pozitívne príbehy viacej zviditeľili. I am also thankful to the Council of Europe for helping to improve the social status of the Roma in both Slovakia and Europe, including their social inclusions. Addressing the problems of these communities is a long-term priority of the government of the Slovak Republic, which welcomes any suggestions from the international community with a positive impact on this targeted group. Pán premiér nám teda porozprával, ako je to všetko na Slovensku super, ako sa snažíme zapadnúť do
skupiny krajín, ktorá si ctí a dodržiava ľudské práva. Bol to klasický prednes v pomerne dobrej angličtine, potom zodpovedal otázky ostatných poslancov a musím povedať, že to bol štandardný, celkom dobrý prejav štátnika a nejakým spôsobom nevybočil z toho, akým spôsobom sa tu prezentujú predstavitelia iných krajín. Potom sme mali spoločný obed, kde som mal tú čest reprezentovať ALDE, teda moju politickú frakciu, frakciu liberálov v Európe. No a potom tu bol taký, dá sa povedať, slovenský deň. Najprv pán Pellegrini odhalil bustu, ktorá je darom Slovenskej republiky pre Radu Európy. Bola to busta Alexandra Dubčeka a generálny tajomník Jagland bol z nej celkom dojatý, keďže bol Dubčekovým osobným priateľom. A potom bolo ďalšie odhaľovanie, tentokrát hviezdy. A tu hneď pred parlamentným zhromaždením Rady Európy je taký chodník, kde sú hviezdy zapustené v ňom a každá z nich nesie meno a niektoré aj podpis významných osobností, ktoré sa pričinili v boji za ľudské práva na svete alebo ktoré významným spôsobom reprezentovali dodržiavanie ľudských práv vo svete. A je tam všelikto, je tam pápež, je tam Obama a od tohto týždňa už tam bude aj Alexander Dubček, takže dá sa povedať, že včera to bolo pomerne husté. No a potom sme išli na koncert. Prebehlo odovzdanie predsedníctva vo V4 z rúk maďarskej delegácie tej slovenskej, lebo Slovensko bude predsedať V4 nasledujúci rok. No a potom pán Jagland, generálny tajomník Rady Európy, robil veľký žúr vo svojej záhrade, záhrade svojej rezidencie a ja sa vždycky smejem, lebo už druhý rok to pripadlo presne na deň mojich narodenín, tak to vyzerá takto. Sice mi chýba aj moja žena, aj deti a zaspievali mi Happy Birthday do telefónu, ale mám to aspoň trošku vynahradené. Je tu kopec dobrých ľudí, dobré jedlo, trošku drinkov a kopec dobrých rozhovorov, takže nakoniec ten deň bol celkom fajn. Tak a poďme teda k tej pohode. Najprv samozrejme niečo o hudbe. Sú silnejšie ročníky a sú ročníky, ktoré sú slabé a tento tu musím jednoznačne vyhlásiť za jeden z tých silnejších. Už len Chemical Brothers vo štvrtok boli mimoriadna pecka, ale potom tu bola veľká kopa naozaj dobrých vystúpení a z nich ma veľmi potešili hlavne slovenskí interpreti. Sama pýtaš, či verím na si príseď asi, praj Češi, tak to si pijem asi. Otázka horí a pohár, horíme do tvoje, ideme do roka, do roka. Modré hory, moja obľúbená hip-hopová kapela z dvoch ľudí, Beného a Lyrika, mojich kamarátov, tu dali taký koncert, akých som od nich ešte nevidel a treba povedať, že si vychovávajú stále lepšie, stabilnejšie publikum, ktoré s nimi na koncerte výborne pracuje. No a samozrejme, moja srdcovka Janka Kiršnerová. Ktorá tu mala aranžmány pre komorný malý setting, sláčiky, gitarka, bicie.
tak to bola úplná paráda a naozaj sa ukazuje, že táto speváčka patrí medzi klenoty slovenskej hudby a kultúry. Popri všetkom ostatnom, čo sme tu mohli vidieť a počuť, toto boli moje highlighty a myslím si, že kdokoľvek tu tento rok bol, si niečo pre seba našiel a že Pohoda znova splnila to, čo robí roky a roky predtým, že každému ponúkla niečo pre jeho vlastný vkus. A to sa netýka samozrejme iba hudby, to sa týka aj jedla, to sa týka diskusí, to sa týka inej kultúry. Jednoducho, z každého súdka sme tu mali niečo a znovu to bolo fajn. Pevnou súčasťou každej pohody je aj vec, ktorá prebieha práve teraz za mnou, a to je ekumenická bohoslužba, ktorá prebieha vždy v nedeľu po vítaní slnka. A ten stan, kde v noci hrala elektronická tanečná hudba, je teraz plný buď veriacich, alebo zvedavých ľudí. Je tam židovský rabín, je tam kňaz cirkvi bratskej Daniel Pastýrčák, je tam evanjelická farárka a jezuitský kňaz z katolíckej cirkvi. A každý svojím spôsobom a svojím vlastným jazykom sa snažia sprevádzať tých ľudí, ktorí tam vnútri sedia, súčasným svetom, a nejakým spôsobom ho vysvetľovať a pomáhajú ľuďom sa v ňom zorientovať. Hovorilo sa o svedomí, hovorilo sa o pravde, a hovorilo sa o tom, akým spôsobom by mal veriaci človek dnes sa vyrovnávať s tým, ako vyzerá svet okolo neho. A my niečo podobné robíme aj v progresívnom Slovensku. Zora Jaurová a jej kolegyne a kolegovia založili takú skupinku, ktorá si hovorí, že progresívni veriaci. A myslím si, že aj táto vec, aj táto skupinka v PSK sa snaží trošku zmeniť pohľad na to, čo to znamená byť veriacim v dnešnej dobe a čo veriaci ľudia môžu robiť, rozprávať, ako môžu žiť a ako sa dá viera v niečo, čo nás presahuje, skombinovať s dnešným svetom. A aj keď sme na festivale a má to byť hlavne o hudbe a zábave, som veľmi rád, že sa nachádzajú cesty k tomu, aby ľudia, ktorých viera je pevnou súčasťou ich života, nachádzali nejaké porozumenie a nejaké vysvetlenia od ľudí, ktorým dôverujú. A možno aj toto je jedna z ciest, ako v budúcnosti predefinovať niektoré veci, ktoré s vierou súvisia, a ako pohnúť takýmto spôsobom slovenskú spoločnosť trochu viac dopredu.